Prajem každému pekný večer. Máme štvrtok, čas na náš obvyklý webinár. Pekne vás vítam dnes, tí, ktorí ste sa pripojili. Moje meno je František Solár. Budem vás dneska sprevádzať s touto prezentáciou, s týmto webinárom, kde ukážeme samozrejme možnosť spolupráce so spoločnosťou Skyway Capital. Predtým, ako sa dostanem k tomu webináru, chcem vám oznámiť, že vysielam z Piešťan, z penziónu Diana, dobre hovorím. A je to aj živé vysielanie, nakoľko mám tu niekoľkých hostí, čiže pokračujeme v takom tempe, ako som už avizoval, že už naozaj teraz v tejto 8. etape, do ktorej sme prešli, robím aj prezentácie predtým, ako sa uskutočnia tieto webináre. Čiže ešte raz vitajte. Predtým, ako pôjdeme ďalej, by som vás poprosil, dajte mi do chatu oznámenie, či ma počujete, či ma vidíte. Vidíme, počujeme. Pozdravujem, pán inžinier. Pán Navrátil, áno. Vladimír, Olga. Dobre, vyzerá, že všetko OK. Čiže predtým, ako prejdeme k samotnej prezentácii, pozrime si video. Ako zvykneme s českými titulkami, dúfam, že vám pôjde. Ak by vám nešlo, tiež mi signalizujte do chatu, že je problém s videom. Čiže pekné pozeranie videa. Už ide? Veru tak, možnosť pre vás sa stať majiteľmi najväčšej dopravnej spoločnosti. Čiže také posolstvo tohto videa. No ale poďme teraz už k samotnému webináru, k samotnej prezentácii. Ešte raz vás vítam, pekný večer prajem. Ako som už naznačil, ako ste mali možnosť vidieť v tom videu, to video hovorí samo o sebe, hlavne pre
nových ľudí, ktorí sa dnes prvýkrát pripojili, aby proste nerozmýšľali takým smerom, že ideme teraz hovoriť o technológii, ktorá bude o 10 rokov, o 15 rokov, že je to nejaké science fiction, ako to na prvý pohľad sa možno aj zdá z tých videí, ktoré máme k dispozícii, ale môžem vás ukludniť, že táto technológia sa už momentálne buduje. Budúci mesiac začína certifikačný proces tejto dopravnej technológie a je podporovaná s ľuďmi, s klientami zo 112 krajín sveta, čiže pravo môžeme hovoriť o tom, že je to naozaj technológia celosvetového rangu. No a samozrejme, takýto veľký projekt, ktorý sa týka celého sveta, všetkých kontinentov, takýto projekt musí riadiť človek, ktorý má s takýmito projektami skúsenosti. A takýmto človekom u nás je pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Hovoril som o jeho skúsenostiach. Áno, má ich veľmi veľké, na veľmi vysokej úrovni, nakoľko riadil niekoľko celosvetových projektov aj cez v rámci OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a napísal viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Ja som mal dneska takú otázku, nakoľko z Rigi sa vrátil pán Adrián Körmöci a slečna Ninka Zadrbajová. Viete, že ona je majiteľka Akadémie Golden Rope a Adrián je vicemajster sveta naturálnej kulturistike. Boli tam proste urobiť video, nakoľko sa rozbieha celosvetová kampaň, taká reklama spoločnosti Skyway. Ja stretli pána Junického a pýtal som sa ich, no tak aký dojem na vás urobil tento človek. Hovorili, že Ferry, tá karma, čo z neho vyžaruje, tá priamočiarosť, tá srdečnosť, celé dva dni sa nám venoval, on neodišiel od nás, lebo strávili tam nejaké dva dni natáčaním videa, boli v závode, kde sa vyrábajú tie unibajky a unibusy, tam proste 5 hodín natáčali video, raz nebolo to dobré, raz robili s nimi reportáž a tak ďalej a naozaj veľmi som sa potešil tomu, že čo o pánovi Junickému povedali, videli ho prvýkrát. Čiže je to človek, ktorý naozaj aj na prvé stretnutie na vás urobí veľmi, veľmi hlboký dojem. Ja som mal tú čest ho stretnúť v apríli v tomto roku, totiž pozval ma na oslavu svojich narodenín a keď som mu hovoril, že pán Junický, vy ste človek s naozaj veľkým srdcom a keď som videl, ako mu tečú slzy, tak som si povedal, no tak toto, takéhoto človeka, takéhoto rangu ja som v živote naozaj predtým nikde vo svete nestretol. Samozrejme k tomu úspešnému jeho životu, nakoľko on sa venuje tejto technológii 40 rokov od roku 1977, ja ešte o tom budem hovoriť, za tú svoju celoživotnú prácu dostal veľmi veľa ocenení, veľa vyznamenaní. Ja spomeniem možno len ten čestný titul Rytier vedy a umenia. Tento titul sa, alebo čestný titul sa dostáva pre veľmi plodnú vedeckú prácu. Dostávajú to ľudia, ktorí sú majitelia nadnárodných korporácií, úspešných nadnárodných korporácií. A jedným takýmto človekom je aj pán Anatolij Eduardovič Junický. Ja som už naznačil, že budeme dnes hovoriť o doprave novej generácie. Viete, aj podľa slov pána Junického neexistuje v dnešnej dobe väčší obchod pre nejakú spoločnosť, ktorá reálne začne meniť spôsob dopravných systémov. Naozaj, keď si tak rozmyslíme alebo premyslíme túto jeho vetu, tak naozaj v každom štáte tá hlavná tepna tej spoločnosti to je doprava. A vieme, že do dopravných systémov 10 ročia štáty neinvestovali. Napríklad v Austrálii je stav železníc v takom stave, že by Austrália pre obnovenie len tej
Len tej normálnej prevádzky na železniciach by potrebovalo viac ako 300 miliárd dolárov. Ja ešte o tom budem hovoriť, že pán Rod Hook, generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Transport Austrália, nakoľko je to bývalý minister dopravy Austrálie, presvedčil vládu a dohodol sa s vládou, že nebude austrálska vláda investovať do obnovenia starých systémov v železničnej doprave, ale vybudujú postupnými krokmi novú pokrokovú dopravnú technológiu pre 21. storočie. A týmto chcem naviazať na technológiu spoločnosti Skyway. Je to prvá dopravná technológia, ktorá rieši problémy v dopravy globálne. Samozrejme sú konkurenčné spoločnosti s konkurenčnými technológiami, ale oni sa zameriavajú na tú vysokorýchlostnú dopravu, kde prepraviť to cestujúceho z bodu A do bodu B na veľké vzdialenosti čím rýchlejšie. Lenže nerieši sa globálne ten problém, ktorý tu nastal. A podľa odborníkov, podľa vedcov, podľa výskumníkov, ktorí sa zaoberajú jednak životným prostredím, jednak dopravnými systémami, každý súhlasí s holým konštatovaním. Že pokiaľ ľudstvo do 20 rokov nevymyslí iný spôsob dopravy, myslím, ako je doteraz od tých fosílnych, tak čaká nás a naše deti veľmi, veľmi hmlisté čierne obdobie, nakoľko to životné prostredie je tak zdecimované od dopravných systémov, lebo žiadna doprava sa nemôže pochváliť tým, čím sa píši dopravný systém spoločnosti Skyway, že je humánna, že je priateľská k životnému prostrediu. Tento titul si už táto technológia vyslúžila za ten krátky čas reálnej existencie, že je naozaj humánna a priateľská k životnému prostrediu. Poďme sa pozrieť na jednotlivé dopravné systémy, lebo spoločnosť Skyway naozaj má riešenie pre mestskú dopravu, nákladnú dopravu, pre vysokorýchlostnú dopravu, aj pre takú, by som povedal, rekreačno-turistickú dopravu. Čiže naozaj môžeme hovoriť, že je to jediná spoločnosť na svete, ktorá globálne rieši ten chaotický, ten chaos v tej doprave, v ktorej sa momentálne nachádzame. Čiže mestská doprava, tam sa budú používať unibusy, ktoré sa budú pohybovať v meste, budú dopravovať ľudí z letísk, z tých okrajových častí mesta, z osídlisk do centra, takou premennou rýchlosťou 150 km za hodinu. Kapacita jedného takéhoto unibusu, tu ho máte možnosť vidieť, alebo tuto nižšie na obráz. Mimochodom, tento je 14-miestný a bol vystavený na výstave Inotrans v Berlíne. Asi pred mesiacom sa konala tá výstava, kde sme boli ako jediná spoločnosť s inovatívnou dopravnou technológiou, ktorá vystavovala aj funkčné modely. Bolo nás tam do Slovenska asi 70. Spýtajte sa tých ľudí. Určite viacerí z nich navštívili aj stánky konkurenčných spoločností. Čo tam videli? Ako napríklad prvý viceprezident Siemensu sa poklonil tejto technológii, tejto spoločnosti, keď sa pýtal pána Baburina, keď sedel v našom unibajku, ktorý bol tiež vystavovaný na tejto výstave v Berlíne, že koľko rokov trvalo spoločnosti zložiť tento unibajk a unibus, tak keď mu pán Baburin povedal, že 4 mesiace, tak sa spýtať, akého ste mesiaca. Lebo toto jednoducho nechcel uveriť. Takže takýto vplyv mala tá výstava v tom Berlíne na také veľké giganty, ako bol Siemens, Kawasaki, na tie ostatné spoločnosti, ktoré tam vystavovali viac menej len modely. Už nehovorím o spoločnosti Hyperloop. Tata nemala ani model. Mala tam z papundeku vytvarované nejaké rúry a núkala ľuďom, klientom, ktorí navštívili stánok, okuliare proti klaustrofóbii. A keď sme sa ich pýtali, prečo sú na výstave, tak nám odpovedali jednoducho, že preto, lebo zháňajú viacej investorov a chcú spakovať technológiu, lebo o 2 roky na Inotrans 2018 by chceli priniesť prvý model. Tak o 2 roky v roku 2018 táto technológia spoločnosti Skyway už bude frčať na niektorých kontinentoch.
Čiže toľko to k takému celkovému obrazu. Samozrejme, vrátim sa k tej mestskej doprave. Kapacitne ten systém je zabezpečený, tá maximálna kapacita jedného takéhoto unibusu do 100 osôb. Samozrejme, to bude závisieť od toho, ktorého adresného projektu a od požiadaviek na množstvo prepravených cestujúcich. V každom prípade tento systém bude fungovať do 200 km, čiže ideálne spojiť nejaké väčšie mesto, hlavné mesto s tými okolitými mestami, ktoré sú okolo. No pre porovnanie, taká typická mestská doprava, napríklad u nás v Bratislave, dokáže previesť asi 5000 pasažierov za jednu hodinu, autobusová, trolejbusová doprava 7000 osôb za hodinu, ale dopravný systém spoločnosti Skyway 25000 klientov v jednom smere a 25000 v druhom smere. Kvôli čomu? Nakoľko je vystavaná na druhej úrovni, to znamená, že na pilieroch sú položené zvláštne patentované strunové kolajnice, čiže nezavadzia jednak tej doprave, ktorá už je v tomto moste, v meste, naopak napomáha, aby v tom meste jazdilo menej jav, nakoľko je vyzdvihnutá na druhú úroveň 5, 10, 15 metrovej výške a nezávisle od toho, ako tie auta jazdia pod touto dopravou, ona si jazdí na svojej druhej úrovni. Samozrejme je bezpečná, spoľahlivá, bez dopravných nehôd, bude sa využívať na rýchle premiestňovanie. Nákladná doprava, tá sa budú využívať unikary, sú dva systémy nákladnej dopravy. Je takýto pásový systém, ktorý tu môžete vidieť, ktorý sa veľmi efektívne bude využívať napríklad v povrch na ťažbu rôznych nerastných surovín, na povrchových baniach, na prepravu kvapalín, sypkých materiálov dokola, dokonca plynu, sú špeciálne kontajnery zostavené na plyn, ktorými sa bude samozrejme plynná látka môcť prepravovať, kusový tovar, špeciálny tovar rýchlosťou takou priemernou 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Čiže zase ideálne využíva túto dopravu medzištátne, vnútroštátne, ale aj ako dopravu medzi kontinentami. Je to bezpečná doprava, nezávislá od klimatických podmienok a univerzálna. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty priemernou rýchlosťou 500 km za hodinu, čo je mimochodom najvyššia dosiahnutá rýchlosť na Zemi. Železnicou a kolesovým systémom. Kapacita jedného takéhoto rýchloho vlaku do 500 osôb, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. Veľkou výhodou týchto systémov je, že sa budujú bez inžinierských sietí. To znamená, že nie je potrebné predtým vybudovať nejaké kanály, ako sa to bežne robí, na káble. Všetky tieto inžinierské siete, káble, informačné, elektrické, také, onaké, sú zabudované do tých špeciálnych kolajnicových systémov. Ako som už spomínal, unibike, mimochodom dvojmiestný unibike bol vystavený aj na Inotranse. Či to unibike, alebo to unibus, to boli kompletne funkčné modely, kde sa dala nastaviť teplota, klíma, hudba, vzdialenosť, voľba trasy, dokonca akú esenciu chcete dýchať. No, bude to rozšírené, samozrejme, viete, keď sa začal používať mobilné telefóny, používali sa len na telefonovanie. A teraz občas tými telefónmi aj si zatelefonujeme. Využívame internet, využívame maily, využívame Skype, využívame Periscope, využívame rôzne funkcie. Máme ten mobil ako vlastnú osobnú kanceláriu a občas si z neho zavoláme. Tak v budúcnosti občas sa aj prevezieme tým unibajkom, ale budeme ten unibajk používať ako osobný, pracovný, uzavretý priestor, kde si budeme môcť zacvičiť, nielen s tým pedálovým systémom, ktorý je v tejto základnej zostave, alebo v tomto základnom modeli. Práve preto boli tam pán Kormeci, dneska sa vrátili z Minska, že zostavovali kompletný program na cvičenie. Tam si ťupnem na tú obrazovku, objaví sa mi taký unik,
taký môj asistent v tom unibajku a povie si, chcem cvičenie, chcem vidieť v obrázkoch, ako sa cvičí na prsia, ako sa cvičí biceps. Tak ten unik mi nájde zostavu na biceps, nájde mi zostavu na prsia a to tam budem môcť cvičiť. Ten unik ma oskenuje. Aké mám zdravotné problémy, doporúči mi nejaký postup, spojí ma s nejakým odborníkom, ktorým o tom budem môcť diskutovať. Ale má ten unik naučiť nejaký cudzí jazyk, chcem sa učiť taliančinu. Tak sa cez ten unik, toho personálneho osobného asistenta, budem učiť cudzí jazyk. A to sa všetko bude robiť, ako už teraz sa v Moskve vo vývojárskom centre robia programy na ďalšie roky, nakoľko spoločnosť Skyway má podpísanú zmluvu so spoločnosťou IBM, ktorá dokončila vývoj superpočítača a tieto superpočítače sa budú montovať do unibajkov. Čiže chcem informáciu, ktorá momentálne možno nie je dostupná ani na Google, tak v unibajku to budem mať. Čiže keď si sadne do toho unibajku, ktorý bude pristavený na mojom dvore, a cez joystick, lebo sa vysunú mi na spodku kolesa, joystickom sa dostane na najbližšiu stanicu, kde ma výťah vyniesie a napnú ma na tie kolejnice, kde budú, tak sa s ním aj občas prevesiem. Ale budem ho používať, aby som bol zdravý, aby som sa učil jazyky, aby som dostával informácie a budem mať perfektnú klímu, treba na prácu. Toto je budúci vývoj tej futurologickej časti vývoja unibajkov. Ale prvé kroky sme už samozrejme v spoločnosti urobili. Čiže takto je potrebné sa pozerať na túto technológiu. Pán Junický povedal jednoznačne. Neubránime sa proti tomu, aby našu technológiu neokopírovala konkurencia. Ale musíme byť tak efektívni, musíme byť tak pokrokoví, tak inovatívni, že kým tú našu technológiu, ktorú okopírovali, zavetú do výroby, aby sme my už boli o dva kroky vpredu a už tá technológia prakticky bude zastaralá a my budeme mať nové modely, nové systémy a takto sa s týmto vývojom pôjde dopredu. O tomto všetkom vám bude hovoriť, vám toto vysvetlí jeden z raditeľov spoločnosti, ktorý prijal pozvanie na konferenciu spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa bude konať 5. 6. novembra v veľmi krásnom prostredí vo Vysokých Tatrách, v Hornom Smokovci hoteli, v Grand Hoteli Bellevue. Čiže pokiaľ chcete mať informácie, naozaj informácie, ja tam budem hovoriť o veciach, ktoré som sa dozvedel v Rige, nakoľko som sa pondelok vrátil z medzinárodnej konferencie regionálnych lídrov z Rigi. Budúci týždeň v stredu cestujem do Atén na stretnutie euroarabského samitu, kde budú odborníci, štátne delegácie z európskych krajín, budú rokovať s odborníkmi, štátnymi delegáciami z arabských krajín. Ako patronát nad týmto summitom prevzal sám prezident Grécka, bude tam vystupovať premiér Grécka, Tsipras, budú tam asi 15 prezidenti arabských krajín, Egypt, Tunisko, Saudská Arábia a tieto kráľovské rodiny. Čiže budem mať čerstvé informácie aj z tohto summitu, nakoľko sobotu ráno sa vraciam za ten, utekám hneď do Vysokých Tatier, aby som vám priniesol tie najčerstvejšie informácie. Takže ak naozaj chcete tú spoluprácu, ktorá sa vám dnes ponúka na tej konferencii spoločnosti Skyway Capital 5. 6. novembra, nesmiete jednoducho chýbať. Čiže vrátim sa k predmetu tohto webinára. Tu máte možnosť vidieť tak jednomiestný ten single unibike U4610. Mimochodom, tento unibike má 300 kg. Takže veľmi, veľmi ľahká doprava, ktorá sa bude implementovať v parkoch, bude sa implementovať na rôznych chránených územiach, na lyžiarskych strediskách. Rokujeme na Slovensku už o takejto možnosti. Takže popri tom, že ľudia si budú môcť pozrieť krásy prírody, budú si naozaj vedieť urobiť veľa aj pre svoje zdravie. Aké sú výhody týchto dopravných systémov?
Samozrejme, výhod je veľmi veľa. Dve hlavné výhody alebo dve hlavné parametre, ktoré sa za každým sledujú pri hociakom projekte, je, koľko to stojí a koľko budú prevádzkové náklady. Čiže tento dopravný systém 4 až 6 krát je lacnejší, myslím, výstavba, ako sú konvenčné systémy, diaľnice, železnice. 8 až 10 krát sú nižšie prevádzkové náklady. Pohon elektrický a elektrický prúd tieto systémy vyrábajú sami. Patentovaným spôsobom cez motokoleso, na ktoré budú zavesené alebo budú, budú buď návesné alebo závesné. To znamená, že to motokoleso buď bude na spodku toho rýchlovlaku, alebo bude na vrchu a bude na tie kolesá zavesený ten rýchlovlak na tie kolajnice. Čiže čistá energia, elektrická, solárny pohon. No a medzi mestami sa bude môcť samozrejme tento systém prepnúť na spalovací režim, ako klasické spalovacie motory, na ekologické palivo so spotrebou okolo 1 litra na 100 km jedno cestujúce. Ekologických výhod je veľmi veľa. Predstavte si, že práve kvôli tomu, že sa tieto systémy stavajú vo výške nad zemským povrchom, nemajú ten zemský efekt. Ten efekt, ktorý majú auta. Keď auto ide viac ako 300 km rýchlosťou, tak má tendenciu sa vzniesť alebo sa prevrátiť dozadu. Práve tento efekt prúdenia vzduchu je vyriešený napríklad tým, že koeficient odporu vzduchu je 10 krát nižšie ako koeficient odporu vzduchu najmodernejšieho, najluxusnejšieho, najšportovejšieho auta Bugatti. Má 0,05. Bugatti má 0,5. Takže ďalšie ekologické výhody. Stavajú si to systémy na 100 rokov. Vydržia nápor vetra do rýchlosti 250 km za hodinu. Tsunami do výšky 20 metrov. Zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej stupnice, Richterovej škály. Nevznikajú žiadne výfukové plyny. Nie je potrebná žiadna soľ na rozmrazovanie. Nevznikajú potrebované pneumatiky. Len na Slovensku, si predstavte, ročne vzniká 20 000 tón opotrebovaných pneumatik. Za 10 rokov to je 200 000 tón. Tú haldu si ani nevieme predstaviť. Čiže žiadne prekážky nie sú tu pri migrácii, pre migráciu zvierat. Nie je možnosť znečistiť spodné vody. Nie je potrebné odviesť úrodnú pôdu. Čiže pod tými dopravnými systémami sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať pôda. Čiže naozaj tých výhod je veľmi veľa. Nie je potrebné, samozrejme, nemôžeme zabudnúť ani na ten humánny aspekt, nakoľko podľa najnovšej štatistiky ročne na našich cestách, myslím teraz celosvetového hľadiska, zomiera 1,5 milióna ľudí. 1,5 milióna ľudí. Ďalších 20 miliónov má trvalé následky ako kvôli dopravným nehodám. Odborníci spracovali štatistiku bezpečnosti a jednoznačne vyšlo, že táto technológia je 10 000-krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113-krát bezpečnejšia ako železničná doprava a 3 000-krát bezpečnejšia ako letecká doprava. Pán Jurický jednoznačne povedal, do 10 rokov spoločnosť má ambíciu obsadiť minimálne 40% trhu v doprave. Predstavte si, koľko ľudských životov sa zachráni. Koľko ľudí sa zachráni od vozíčku, aby neboli z nich do konca života invalidi. Čiže s týmto sa nemôže pochváliť žiadna doprava, žiadna dopravná technológia. Viete, keď sme boli na tom inotransvetej výstave, na otváracom ceremoniáli, každý očakával nejaké slova ohľadne toho, že koľko životov sa ušetrí v budúcnosti, ako sa dopravné podniky alebo výrobcovia budú starať o bezpečnosť a tak ďalej. Neodznelo ani jedna veta. Napríklad minister dopravy Kanady na záver svojho prejavu povedal, že cieľom jeho ministerstva je do 2 rokov nainštalovať bezplatné Wi-Fi do vlakových sústav Kanady.
No, tak dobre, no, ušľaktili cieľ. Napriek tomu, že tam boli ministrovia doprav, ministri doprav, že tam boli štátne delegácie, bankári, odbor, dopravní špecialisti. A veľa ľudí malo svoje prejavy. Nepadlo slovo práve o tom, že ako v budúcnosti tá doprava sa bude snažiť, alebo akým spôsobom sa budú obmedzovať nehody, aby bola nižšia úmrtnosť. Nepadlo jedno slovo do budúcna, ako sa bude šetriť životné prostredie. Nepadlo jedno slovo o tom, ako sa bude znižovať spotreba ropných látok. Jednoducho, pre ten chaos, ktorý momentálne vládne v doprave, na celom svete, nie je riešenie. Výnimku tvorí práve technológia spoločnosti Skyway, ktorá na výstave dostala ocenenie, titul Dopravný systém priateľský k životnému prostrediu. Jediný dopravný systém, ktorý je priateľský životnému prostrediu. Viete, trošku smiešné bolo, som sa pousmial, keď sme odchádzali každý deň z tej výstavy, o 18. sa zatvorili brány a každý z tých odborníkov, a boli tam ľudia, ktorí aj prednášali na tom otváracom ceremoniáli, každý deň spolu s nimi sme sa tlačili na starom peróne, a zo starou súpravou vlakovou sme sa viezli do východného Berlínu. Nemajú títo ľudia riešenie. Preto má táto technológia ohromné perspektívy do budúcna. Lebo bude meniť systém infraštruktúry. Bude meniť infraštruktúru nehnuteľnosti. Bude meniť infraštruktúru prepojovacích systémov. A samozrejme infraštruktúru výroby. Čiže právom sa môžeme píšiť, že táto šiesta technologická úroveň, túto šiestu technologickú úroveň tvorí táto technológia spoločnosti Skype, že to nová ekonomická evolúcia sveta. Pajonický povedal, že tak, ako bola prvá automobilová revolúcia, keď sa začali vyrábať automobily Ford ako masívne, keď tie automobily dosahovali rýchlosť 15 km za hodinu, stačilo zatrúbiť a človek odskočil. V prvých rokoch neboli ani dopravné predpisy, nebolo potrebné. Samozrejme, ako náhle autá pribúdali, zvyšovala sa rýchlosť, pribúdali mŕtvi ľudia, pribúdala nehodovosť a tak ďalej. Čiže ten najväčší problém je v tom, že už terajšie modernom svete už sa nebudujú mestá pre ľudí, ale budujú sa mestá pre auta. Štvorprúdovky, osemprúdovky, nadjazdy, podchody, metrá, nadzemné, podzemné. Všetko sa buduje pre dopravné systémy. Lebo sme pomiešaní ľudia s autami. Čiže tá druhá revolúcia, pán Junický povedal, nastal čas pre druhú revolúciu, keď dopravné systémy oddelíme od toho priestoru, kde sa pohybujú ľudia. Preto tá druhá úroveň. A toto máme spoločné s našimi konkurentmi. Všetci odporníci, všetci naši konkurenti uvažujú o dopravných systémoch pre 21. storočie na druhej úrovni. Čiže nad zemou. Nie rozširovať asfaltové cesty, nie rozširovať železnice, ale proste tú dopravu dostať preč z toho priestoru, kde sa pohybujú ľudia. A to, čo som doteraz povedal, že máme tu veľkú istotu, nakoľko pánu Junickému sa podarilo dať dokopy kolektív, nie 120, to už je starý slide. Momentálne tam už okolo 200 vysoko kompetentných inžinierov, konštruktérov, vynálezcov, dizajnérov. Dokonca teraz, keď začne budúci mesiac certifikácia mestsko-dopravného systému, tak pán Junický 50 konštruktérov vyčlení len na ten certifikačný proces, na to, aby naozaj ten mestský dopravný systém fungoval na 100%.
Samozrejme, môžeme hovoriť aj o niektorých projektoch, ktoré sa už v tejto dobe pripravujú. Čaká sa na ten certifikačný proces. Takýmto projektom je líniové mesto Skyway Abu Dhabi, kde sa na ostrove bude stavať. Máte to možnosť vidieť tu. Teraz je tento ostrov tu vľavo nachystaný na implementáciu technológie spoločnosti Skyway, tam sa mypie som. A v roku 2019 má vyzerať ten ostrov takýto krásny zelený s kompletnou technológiou, dopravnou technológiou spoločnosti Skyway. No a tu, čo vidíte, tieto kruhy s týmito paličkami po obvode tohto ostrova z obi dvoch strán, tak to sú vlastne špeciálne budované takéto eko budovy, kde bude plno zelene. Spoločnosť Skyway má patent na budovanie týchto ekosystémov, týchto ekodomov, ktoré sú špeciálne ukotvené na mori. To sú vybudované priamo na mori. Ako ste mali možnosť vidieť, na tom obrázku budú súčasťou tej dopravnej technológie. Ja by som sa vrátil k tomu líniovému mestečku. Prečo je tak dôležité o tom hovoriť? Práve z toho dôvodu, ako som už spomínal, že sa tieto systémy, dopravné systémy budujú bez inžinierských sietí. A práve kvôli tomu sa môžu budovať na púšti, môžu sa budovať na zavodnených miestach, v horách, na neprístupných plochách, v ťažkom teréne, kde nemožno inú výstavbu prevádzať. Veľkou výhodou je nízka nákladovosť, veľmi, veľmi nízke. O mnoho nižšie prevádzkové náklady ako tých konvenčných dopravných systémov, nízka energetická náročnosť. Je potreba minimálna úprava terénu, plná automatizácia. Tu nie sú ručne vodiči alebo vodiči autobusov. Všetko sa riadi cez satelity a cez tie kontrolné stanovištia, ktoré sa budú budovať popri týchto dopravných systémoch. Najvyššia úroveň bezpečnosť, vysoká rýchlosť. Samozrejme, bez negatívnych vplyvov na človeka. Dobrá správa aj pre investorov, sú projekty rozpracované s veľmi vysokou návratnosťou, 3 až 5 rokov. Samozrejme, ako som hovoril, týchto projektov je viacero. To je ďalší projekt, ktorý sa bude budovať v Petrohrade. Je to avant projekt letisko Pulkov, zastávka metra, čiže toto technológiu budú dopravovať priamo cestujúci z letiska k stanici metra. A tu máte možnosť vidieť, že tuto budú práve zostupovať do toho metra v podzemí. Takýchto projektov sú pripravené desiatky. Samozrejme, veľmi dôležitou informáciou je, že v tomto roku, vo februári, túto technológiu spoločnosti Skyway uznalo ministerstvo dopravy Ruskej federácie ako inovatívnu a doporučila ju na certifikáciu a na postupnú implementáciu do dopravných systémov Ruskej federácie. Nemali význam, má medzinárodné uznanie tejto spoločnosti, tejto technológie. Tu máte možnosť vidieť pána Junického pri podpísaní zmluvy s pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, kde práve sa založila spoločnosť Skyway Transport Austrália, ktorý je pán Rod Hook generálnym riaditeľom. Robil som s týmto človekom, ktorý má ohromnú charizmu, interview na výstave Innotrans v Berlíne. Prednášal nám na konferencii, ktorú sme zorganizovali len pre slovenských klientov a českých klientov. Hovoril nám o problémach v Austrálii, v doprave a tak ďalej. Hovoril nám, že rokuje s tými ťažobnými spoločnosťami, lebo ťažobné spoločnosti dostali ultimátum od vlády, nakoľko tá ťažba v tých povrchových baňách veľmi škodí životnému prostrediu, ale hlavne ten transport tých nerastných surovín, toho kaolínu a ostatných, kde napríklad som videl video, kde si predstavte takú našu Tatrovku a za ňou 4-5 vlekov. A takto tam transportujú, takto prevážajú tam tie nerastné suroviny. Nie že 2 vleky, ale 4 vleky za tým jedným autom. Si predstavte, ako v stave sú tam cesty. Austrália by potrebovala viac ako 300 miliard dolárov na obnovenie železničnej dopravy. 100 rokov neinvestovala
seriózne investície do obnovenia železníc a práve pán Cook presvedčil vládu Austrálie, aby išla novým spôsobom, pokrokovým spôsobom, aby začali tam krok za krokom budovať práve tento dopravný systém spoločnosti Skyway. Samozrejme, to, že sú podpísané predobjednávky, tu je napísané, že v hodnote viac ako 280 miliárd eur, tá hodnota je už dávno inde, teraz sa práve ratifikujú na ostro. To znamená, že tie predobjednávky, ktoré boli pred Inotransom, keď ešte technológia nebola predstavená odbornej sfére, teraz na základe tých skúseností, na základe tých úspechov, ktoré zožala spoločnosť na výstave Inotrans v Berlíne, sa tieto predobjednávky už proste podpisujú na ostré kontrakty, na tieto adresné projekty sa začnú stavať už v priebehu budúceho roku. Ekotechnopark, dostali sme sa k ekotechnoparku. Je to veľmi dôležitý aspekt a v krátkosti vám vysvetlím, čo máme spoločné s ekotechnoparkom. Prečo tu hovorím o nejakom ekotechnoparku? Ja som spomínal v úvode, že tá certifikácia tejto technológie začne budúci mesiac. A myslíte si, že je rozdiel v certifikačnom procese takéto dopravy a v certifikačnom procese napríklad vysávača? Ako v procese žiadny rozdiel de facto nie je. Ale asi je iné ocertifikovať nejaký vysavač, ktorý postavíte na stôl, máte tam nejaké deklarované parametre, ktoré deklaruje ten výrobca alebo ten vynálezca. A teraz ide zisťovať, či tie deklarované parametre naozaj v reálnych podmienkach ten vysavač dosiahne. Ja neviem, spotreba elektriny, hľúk, prašnosť, pôsobenie na životné prostredie. Pokiaľ áno, je všetko v poriadku, vysavač dostáva CE certifikát, môže sa vyrábať, môže sa predávať. A takto sa robí s každým novým vysavačom. Ale skúste odcertifikovať inovatívny dopravný systém, ktorý ešte vo svete nefunguje. Ktorý je úplný unikátor. Úplne novú. Preto sa buduje v Bielorusku tento ekotechnopark, ktorý máte možnosť vidieť, na rozlohe 36 hektárov, toto je, kde sa bude certifikovať zvlášť vysokorýchlostná doprava, ktorá sa postupne dobuduje v priebehu budúceho roka. Certifikácia bude končiť v 3. kvartáli roku 2017. Tuto v strede mestský dopravný systém spolu s unibajkami, to je 3,5 km trasa, a tuto vľavo, táto ržatá osmička, tu sa bude certifikovať nákladný dopravný systém. Certifikácia mestského dopravného systému tu v strede a nákladného začína budúci mesiac. No a výstavba tohto ekotechnoparku stála 300 miliónov dolárov. Dokonca tohto mesiaca tie prevádzkové časti budú hotové. To znamená, že teraz po tej výstave, ktorá sa konala v Berlíne z Inotransu, sa tie funkčné prototypy presťahovali do Minska, nakoľko tam bola veľká výstava pred dvoma týždňami. Teraz sa to minulý týždeň všetko ukončilo, tie výstavy, a teraz sa sťahujú a už začínajú sa montovať tento Unibike a Unibus tu v ekotechnoparku, aby mohol začať budúci mesiac certifikačný proces. A nakoľko je už dosť záujemcov z vládnych sfér, od veľkých podnikateľov, po tejto výstave Inotrans aj po výstave v Minsku sa prihlásilo naozaj veľký počet serióznych veľkých investorov, tak spoločnosť Skyway zorganizuje na 29. novembra stretnutie týchto ministrov doprav z jednotlivých krajín, podnikateľov, biznismenov, investorov. A jeden bod programu je, že zoberie sem na tento ekotechnopark
a už im ukáže v reále, ako táto technológia funguje. 29. novembra. V tomto roku. A preto spoločnosť má teraz za snahu, a to sa prebrelo aj v Rige, na tej medzinárodnej konferencii, že urýchli ten proces prechodu na vyššie etapy. Nakoľko celý plán práce, implementácie, rozvoja technológie naplánovaný na 15 etap, 15 etapa končí budúci rok v decembri, podľa plánu. Teraz sme v 8. etape, do konca roka je celkom reálne, že sa prejde až do 10. etapy. Čiže o nejaký mesiac bude 9. etapa, o ďalší mesiac, možno 2. Osobne odhadujem, že niekedy v strede januára by sa malo prejsť už na 10. etapu. Aj kvôli tomu, že nie je už ochota zo strany spoločnosti poskytovať týmto veľkým investorom podiely spoločnosti tak výhodne ako nám, drobným investorom. A už sa dostávam k téme, že akým spôsobom sa financuje výstavba a dostavba tohto ekotechnoparku. V roku 2013 rada riaditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým rozhodla, že financovanie ekotechnoparku, tohto výstavného miesta, takej výstavnej vitríny, kde sa budú aj v budúcnosti privádzať zaujemcovia o túto technológiu, aby videli v reále, ako tá technológia funguje, sa rozhodlo, že sa bude investovať crowd investmentom. Čiže takým kolektívnym alebo mikroinvestovaním. Mimochodom, tunel pod La Manche sa budoval týmto systémom, tunel, ktorý spája Európa alebo Francúzsko s Anglickom. A teraz, keď som bol v Rige, tak nás previedli po starom meste, ukazovali nám tie pamiatky, sú tam ináč krásne budovy, pekné centrum, staré kostoly, dokonca budova z roku 1333. A ukázali nám sochu slobody, ako sochu slobody pre lotisko, to je monument vysoký, ja neviem, asi 30 metrov, ktorý oddeluje staré mesto od nového mesta a tiež sa vybudoval týmto crowd investmentom, čiže ľudia sa na to vyzbierali a potom dostali proste akcie mesta Rigi. Čiže je toto tu tie spoločné, my sme aj na Inotranse boli svedkami a rozprával som sa s generálnym riaditeľom jednej spoločnosti z Nemecka, ktorá vyvíja lokomotívy, že oni keď začínajú nový projekt a tú výskumnú časť toho projektu ešte predtým, ako by vznikla tá nová lokomotíva, ako by bola v prevádzke, tú startupovú fázu za každým financujú formou crowd investmentu, čiže tým mikroinvestovaním, že na oplátku tí ľudia, ktorí prispejú, tak dostávajú samozrejme nejaké podiely zo spoločnosti, ktoré sa potom tým, že tá lokomotíva sa uplatní vo výrobe, že sa predáva, samozrejme dostávajú zaplatené dividendá. To isté nastáva teraz u spoločnosti Skyway, ktorá je v startupovej fáze. Ja som hovoril, že tá fáza končí budúci rok koncom roka. Z tých 15 etáp, teraz sme v 8. etape, pred týždňom sme na tú 8. etapu prešli. To znamená samozrejme, že sa zhodnotili akcie, alebo zhodnotili sa podiely spoločnosti a samozrejme zvýšila sa ich cena. A znížil sa ten diskont, čiže znížila sa zľava. Za každým, keď sa zníži zľava, pri prechode na vyššiu etapu, tak sa podiely spoločnosti zhodnocujú. Každý jeden podiel, každá jedna takáto akcia spoločnosti má nominálnu hodnotu 1 dolár. Čiže my si kupujeme tieto akcie v nominálnej hodnote 1 dolár s určitým diskontom. Teraz samozrejme platia údaje, ktoré sú v tejto tabuľke dolnej,
Momentálne, a samozrejme, spoločnosť zostavila rad programov, ktoré môžeme mať pre seba. Napríklad 25-dolárový program, to sa týka 10 mesiacov, to znamená, že 10 splátok po 25 dolárov. Klient zaplatí spolu 250 dolárov a je majiteľom 27 500 podielov v nominálnej hodnote 27 500 dolárov. Koľkým dôchodcom a dôchodkyňam by táto suma pomohla? Je to dobrý obchod? Videlte si počet podielov, počet akcií s tou sumou, ktorú zaplatíte do 250, aká suma vám vyjde. Alebo akým diskontom nakupujete, akou zľavou. Vyjde vám cena jedného podielu 0,004. Čiže 4 tisíc dolára zaplatíte za podiel, ktorý má nominálnu hodnotu 1 dolár. Veľakrát sa ma pýtajú ľudia, kedy spoločnosť pôjde na burzu. No spoločnosť pôjde na burzu, keď tá reálna cena dosiahne nominálnu hodnotu. Čiže keď bude zhodnocovanie akcií alebo podielov 1000%. A to bude začiatkom roku 2018. A tým, že teraz sa urýchľujú tie etapy, osobne si myslím, že skôr. Ďalší program Senior, to je splátka 50 dolárov na 8 mesiacov, čiže spolu zaplatíte 400 dolárov a ste majiteľom 48 tisíc podielov alebo akcií v nominálnej hodnote 48 tisíc dolárov. Najpopulárnejším a najpredávanejším programom je tento 200 dolárov na 9 mesiacov, čiže ten klient zaplatí postupne 1800 dolárov, čiže nejaký 1600 eur a je majiteľom podielov v počte 378 tisíc a samozrejme aj s touto nominálnou hodnotou v doláru. Tie ďalšie splátkové, pribudol nám jeden splátkový program, taký dvojmesačný, čiže dvakrát splátka po 300 dolárov a ste majiteľom 99 tisíc podielov alebo akcií. Potom sú tu ďalšie splátkové programy, to ich máte možnosť vidieť v tejto spodnej tabulke na 10 mesiacov s diskontom od 230 do 280. Ten diskont znamená, že zaplatíte napríklad ten diskont 230, zaplatíte 230 razy menej za jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota, čiže 1 dolár. Keď 1 dolár vydelíte 230, tak dostávate nejakých 0,0035 dolára, čiže 35 tisíc, ktoré zaplatíte za jednu akciu, jeden podiel, ktorý je v nominálnej hodnote 1 dolár. Oplatí sa počkať napríklad 1 rok, alebo rok a pol, aby ste mali 1 milión 150 tisíc dolárov, za investíciu 5000 dolárov, 10 krát po 500, myslím, že áno. Samozrejme, to isté sa týka aj toho 1000-dolárového balíka mesačnej splátky na 10 mesiacov, 2500-dolárovej splátky na 10 mesiacov, respektíve 5000-dolárovej splátky na 10 mesiacov. Samozrejme, čím vyšší objem, tým vyšší diskont. Lenže prechodom na 9. etapu, ktorá bude už na koncom novembra, tu diskonty pôjdu o 20-25% dole. Znamená, za tú istú sumu dostanem o 20-25% menej akcií. A v decembri, koncom decembra, respektíve, osobne si myslím, že po veľkom stretnutí tej elity spoločnosti Skyway Capital v Rusku 22. januára v Sankt Peterburgu, že po tomto meetingu, po tomto stretnutí už budeme v 10. etape, kde opäť budú tieto diskonty, tieto zľavy nižšie zhruba o 20%.
Tak ako som hovoril, už je veľa veľkých investorov a spoločnosť nemá záujem im platiť tak veľa akcií za tak veľmi vysoký diskont. Ako sme my ešte mali, alebo ešte momentálne máme možnosť získať. A samozrejme, tí ľudia, ktorí sa rozhodnú a zapoja sa do tohto systému, pomôžu spoločnosti dobudovať ako technopár a zaregistrujú sa do konca tohto roka, tak potom budú zvýhodnení pri investovaní svojich nadobudnutých podielov do adresných projektov počas budúceho roka. Samozrejme, sú aj jednorázové programy, 5000 dolárov, jednorázová investícia s diskontom 1:280, kde získava ten klient 1 400 000 akcií v nominálnej hodnote 1 400 000. Pardon, to bol starý diskont. Hovoríme o novom, v 8. etape 5000-ová investícia, jednorázová s diskontom 240 a ten klient má k dispozícii 1 200 000 akcií. Tu vidíte rozdiel, 200 000 akcií. A koncom novembra, keď sa prejde na 9. etapu, minimálne opäť bude 200 000-ový rozdiel. Za tých istých 5000 dolárov v 9. etape dostanete len zhruba 1 milión akcií. Čiže vyhodili ste vzduchom 200 000 dolárov. Čiže preto je potrebné túto 8. etapu naozaj seriózne využiť a mať celkom slušný počet podielov spoločnosti, nakoľko budúci rok sa naskytne viacero možností na likviditu, na likviditu týchto vašich akcií. Predstavte si, že určitý počet podielov sa vyčlení teraz pre tých veľkých investorov. Aj v Rike sa rozprávalo, že sa predpokladá, že do pol roka budúceho roka sa vykúpia. A pokiaľ si budú chcieť tieto veľkí investori zvýšiť svoj podiel, tak budú musieť nám dať ponuku na odkúpenie našich akcií. Tedy môžem predať, keď budem mať. Že? Aké množstvo? No čo najviac? Keď tá ponuka bude, neviem, 50 centov, čo je 500-násobné zhodnotenie, 500% nárast, tak keď máte 10 miliónov, 5 môžete predať, máte 2,5 milióna a 5 miliónov si necháte, alebo 2,5 milióna akcií si necháte na dividend. Mimochodom, v Rike tiež odznelo, že podľa najnovších prepočtov 0,001 dolára pôjde na každú jednu akciu, to znamená, že z milióna akcií, z milióna podielov ročne budete mať 10 000 dolárov dividend. Budete mať 5 miliónov, 50 000 dolárov dividendy ročne. A nielen vy, vaše deti a vaši vnúci. Čiže tu z týchto balíkov najpopulárnejšie sú tieto dva, 5 000-ový, 10 000-ový. Samozrejme platí to pre podnikateľov, pre ľudí, ktorí majú našetrené a chcú diverzifikovať, chcú si zabezpečiť svoje peniaze do budúcnosti, tak naozaj tu je možnosť tieto peniaze na tieto programy využiť. O tomto detskom študentskom nejak nebudem hovoriť. Tuto sa mi nepodarilo natiahnuť tú novú verziu. Tam je samozrejme menší počet akcií, tiež o tých 20%. Výška investície, výška tej splátky zostáva 65 dolárov na 9 mesiacov, respektíve 150 dolárov na 9 mesiacov. Potom máme nové programy Multiplikátor. Predstavte si teraz, že už máte nejaký počet akcií, spoločnosti, podielov. Otvoríte si tento Multiplikátor tretí v poradí, 500 dolárová splátka za mesiac, na 10 mesiacov, všetky tieto balíky sú na 10 mesačnú splátku, ale teraz hovorím o tom poslednom, že máte na to platiť 500 dolárov každý mesiac, keď ho splatíte, tak pribudne vám tým vašim terajším existujúcim akciám plus 1 150 000 a na to, na ten celok vám ešte spoločnosť pridá 3%. To znamená, že neviem, máte spolu s týmto 1 150 000
aj s vašimi tými predchádzajúcimi akciami 3 milióny, tak ešte k tomu dostávate 3%. Takže veľmi výhodný program a vychádza tam diskont 1:230. Inotrans vynovený po splatení 3000 dolárov dostávate samozrejme pamätný medailón. To není minca, ale pamätný medailón. Pri prvej splátke 1000 dolárov dostávate 150 000 akcií, pri druhej splátke už 200 000, pri tretej splátke 250 000, čiže spolu máte 600 000 akcií. Samozrejme, tých 1000 dolárov musíte zaplatiť po mesiaci. Napríklad tento mesiac, dnes by som zaplatil prvú tisícku, druhú tisícku musím zaplatiť do konca budúceho mesiaca, do konca novembra, a tretiu tisícku do konca decembra. Ako máte možnosť vidieť, tých možností je veľa. Toto sú programy už pre existujúcich klientov, ktorí si môžu kúpiť tieto programy z bonusových kont. No a dostávame sa, tu sú jednorázové, ktoré sa dajú tiež zúžitkovať. Takže toto rýchlo preklikám, lebo nemám to ešte natiahnuté. Aké sú ich výhody a istoty? Samozrejme, mňa tiež zaujímalo, keď dám svoje peniaze spoločnosti, čo za to dostanem, aké sú výhody, aké sú tie garancie, že tie svoje peniaze neprídem. Tak ja som si tu vypísal zo pár garancií zmluvy, mimochodom, ktorá, keď sa odsúhlasí, má nejaké 34 strán, je v angličtine, v ruštine, mám k dispozícii aj v slovenčine. Čiže vaše výhody a istoty. Nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Každý klient kúpuje akcie spoločnosti EuroAsia Real Skyway System Holding s nominálnou hodnotou 1 dolár. Klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že sú akcie oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, že nie sú predmetom nejakého súdneho konania, vrátane záložného práva, nie sú blokované a tak ďalej. Vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klient na základe kúpno-predajnej zmluvy. No a klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. To sú niektoré výhody, niektoré istoty. Dostávame sa k poslednému slajdu dnešnej prezentácie s takou obligátnou otázkou, kto z vás je akcionárom týchto spoločností, ktoré tu máte možnosť vidieť. Napíšte mi do chatu, prosím vás. Máme niekoho takého na príjme? Málo ľudí sa nájde. Ja som už minule v Bratislave, keď som prezentoval, jeden sa mi prihlásil, kúpil akcie Google pred nejakými 4-5 rokmi, ale taká druhá otázka, kto vedel, pozrel som, ale aj tam mám 10 mesiacov, no pozrieť sa môžeme. Lenže jedna akcia Google stojí okolo 780 dolárov, tak kúpte si 3 a 1500 dolárov máte preč. No. Tu sa 1500 dolárov môžete kúpiť niekoľko tisíc. Kto počul o startupovej fáze týchto spoločností, keď sa spoločnosti pripravovali na kotovanie svojich akcií na burze. Keď cena ich akcií bola tiež niekoľko centov. A počuli ste o tej startupovej fáze? Počuli ste o tej fáze také isté, ako momentálne má Skyway? Bo spoločnosť Skyway, ten holding sa nachádza v startupovej fáze, v prípravovej fáze prechod na IPO. To znamená, že teraz spoločnosť, to súkromné vlastníctvo, svoje súkromné vlastníctvo, postupne predáva malým drobným investorom a prichádzajú teraz veľkí hráči. Čiže predaj súkromného kapitálu do vlastníctva akcionárov. To sa teraz deje v tej startupovej fáze. Výhodou je, že tí drobní investori vyfinancujú dokončenie, dobudovanie ekotechnoparku. A spoločnosť nemusí brať úvery, pôžičky. Čiže je to zdravá spoločnosť. Okamžite, keď začnú adresné projekty, prvé príjmy budú prvými ziskami. Lebo spoločnosť nemusí splácať.
Takúto možnosť nedala žiadna z týchto spoločností. Napriek tomu, samozrejme, že niekto vedel o tom, aká cena je akcií, aká cena je ich akcií. A sú skúpené akcie Google. Aj Alibaba, aj Boeing. Niekto ich vlastní. Ale nekúpili si ich teraz, alebo pred rokom. Ale kúpili si ich na začiatku. A teraz takáto možnosť sa ponúka vám. Lebo takisto, ako tieto spoločnosti priniesli niečo úplne nové, prevratné novosti, nový systém, nový výrobok, nový spôsob nakupovania, Alibaba, Walmart, nový systém Google, nové výrobky, Boeing, Apple, Microsoft. Platí vám aj Microsoft za to, že používate PowerPoint, alebo Word, alebo Windows? Neplatí. A druhá vec, že to, čo priniesli tieto spoločnosti, ľudia začali používať. Pozrite sa na vývoj akcií Google. Nebolo to takýto strmý vývoj, zhodnocovanie. Išlo priebežne. Pomaly, až potom sa vyšvihli akcie Google, keď ľudia vedeli, čo to vlastne, keď to začali vo veľkom používať. Ironicky hovorí, že spoločnosť Skyway má o mnoho väčší potenciál ako hociktorá z týchto spoločností. Z jednoho triliónový obchod. A máte si možnosť toho zobrať aj vy, vaše deti, vaši vnúci. Koľko takýchto možností ide okolo vás, počas vás, vášho života? Ja si myslím, že jedna, maximálne dve. Nevyužijete prvú, už na druhú musíte využiť. Čiže teraz je práve tejto 8. etape rozvoja, keď ešte tie diskonty sú vysoké. Máte možnosť zabezpečiť si podiely spoločnosti, ktoré budete môcť jednak využiť budúci rok na adresné projekty. Budete si ich môcť a uplatniť počas obchodovania na vnútornej burze. Budete si ich môcť previesť, keď spoločnosť pôjde kotovať akcie na burzu. Respektíve, ak všetky plány spoločnosti vyjdú na rok 2017 tak, ako je naplánované, a doteraz to všetko vychádza. Čiže je predpoklad, že tie plány budú naplnené, etapy budú urýchlené, tak spoločnosť začne odkupovávať späť od svojich investorov tieto podiely v nominálnej hodnote, čiže za $1. Čiže výhodné pre spoločnosť do budúcnosti, nakoľko nebude musieť platiť dividendy tým klientom, od ktorých odkúpite akcie. Čiže v každom prípade budete mať vy možnosť výberu. Nepredám cez vnútornú burzu, nepredám spoločnosti, počkám, kým spoločnosť pôjde na burzu a tie akcie prvé roky uvidíte, ako strmhla pôjdu hore. Vybudovaním každého kilometra, prepravením nejakého nákladu. Ľudia začnú využívať technológiu, tie akcie spoločnosti pôjdu strmhla hore. A potom si s tými akciami už v tej konkrétnej hodnote, reálnej hodnote urobíte vy, čo sami budete chcieť, čo sami uznáte za vhodné. A to rozhodnutie musíte urobiť teraz, keď je na to najvhodnejší čas. Koncom tohto roka budete vidieť, tie akcie sa zhodnotia o 40%. To znamená, že za tú istú sumu, ako teraz, budete môcť kúpiť menší počet akcií, zhruba o 40%. Takže prajem vám tomuto rozhodnutiu triezve uvažovanie. Pokiaľ súhlasí vaše vnútro, urobte to rozhodnutie, zmente svoj život, zmente životy vašich detí, vašich vnukov. Ja vám tomu želám veľa šťastia, peknú dobrú noc, ešte krásne strávenie zvyšku dnešného večera. Na pokiaľ samozrejme máte nejaké otázky, tak môžete mi napísať do chatu. Nezabudnite, zajtra o 18. hodine sa stretávame v Košiciach. Je to Inštitút vzdelávania veterinárnych lekárov, Cesta pod Hradovou, 13/A. Ďakujem, Vierk, že to oznámila do chatu. Je tam o 18. hodine prezentácia. Takže vás očakávam, budem sa tešiť.
Prosím, bude záznam? Áno, je záznam. Hneď ukončím nahrávanie. Takže nájdete záznam na klasickom mieste, tam, kde sú ostatné videá spoločnosti Skyway Capital. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám prajem ešte raz dobrú noc, krásne strávy.